A ahojte, mám tu zo pár bund od výrobcu Helikon-Tex. Keď som v minulosti robil jedno video, v ktorom som porovnával alebo robil takú recenziu na bundy, fleeceové bundy od výrobcu Helikon-Tex, tak toto bude videjko na softshellové bundy od Helikonu. Je to, berme to ako nejaké pokračovanie. Čo sa týka toho názvu softshell, tak naozaj je to veľmi všeobecný názov a netreba to brať tak, že teraz keď predajca nazval tú bundu softshellka, tak bude mať ten materiál rovnaký. To v žiadnom prípade. Ono naozaj je to, ako som už povedal, veľmi všeobecný názov alebo výraz a treba to brať ako pomenovanie pre bundy, ktoré sú svojím spôsobom vodeodolné, vetruodolné, majú nejakú priedušnosť, sú to spravidla syntetické materiály, ale zasa ten typ, ako som povedal, môže byť rôzny, takže berme to len ako pomenovanie, že softshellky od Helikonu. Poďme teda postupne na to, aby sme to nezdržiavali. Prvá bunda, na ktorú sa pozrieme, je bunda Delta. Delta je vyrobená z materiálu Shark skin alebo v preklade žraločia koža. Je to vlastne taký elastický softshell-ový materiál, veľmi jemný, veľmi mäkký. Čo sa týka šušťavosti, tak takmer vôbec nešušťavý. Tá bunda má takú jemnú podšívku, flisovú. Bunda nemá membránu. Čo sa týka nepremokavosti, tak samozrejme nejaká vodeodolnosť tej bundy prirodzená tam je. Bunda je potiahnutá teflónom, ktorý sa síce zmie po niekoľkých praniach, ale samozrejme dá sa obnoviť. Teda nejde o nejakú bundu, ktorá by bola určená do nejakého extrémneho počasia. Nakoniec nemá ani kapucňu. Je to práve že bundička, ktorú si môžete zobrať v nejakom prechodnom období, keď povedzme hrozí, že trošku sprchne. Samozrejme ten dážď vám nevadí, máte čiapku. V období, keď zvykne fúkať vietor, v nejakých takých prechodných obdobiach mať ju pri sebe. Bunda je kratšieho strihu, teda naozaj super, napríklad hoci aj do auta, hej, že vôbec nezavadzia. Je to naozaj taká štýlová bundička. Čo sa týka strihu, tak to není žiadny slimfit strih, ale je to niečo také medzi, povedzme. Ja mám meriam nejakých 173 cm a vážim zhruba 76 kg plus minus. Nosím väčšinou M-ko a teraz som si dal na seba M-ko. Vlastne z tohto aj môžeme usúdiť, že teda tie veľkosti sedia veľmi dobre. Myslím si, že ak ste L-kovi, L-ko by malo sedieť, ak ste XL-kovi, XL-ko. Jednoducho tie bundy sedia veľmi dobre. Čo sa týka toho strihu, tej bundy, ako som už naznačil, teda ide o nejaký voľnejší strih. Zaujímavé na týchto bundách je to, že nemajú vlastne zošitý ten rukav, hej. Čiže aj keď sa meria ten rukav, tak myslím, že v tabuľkách je uvádzaný, alebo aj my uvádzame rukav, dĺžku rukavu až odtiaľto, čiže lebo nie je žiadny bod, do ktorého by sme to mohli merať. Dá sa to merať samozrejme od podpazušia alebo potom od goliera. Jednoducho len taká zaujímavosť, že tá bunda nemá vlastne zošitie tu a teda nehrozí, že vám tu bude niečo odstávať. Naozaj vyzerá to veľmi dobre, takže takáto Delta bunda bez membrány z takého mäkkého jemného shark skin materiálu, počíta flisom a vhodná na nejaké nosenie v prechodnom období. Poďme teda ďalej. V rukách už držím bundu Gunfighter od Helikonu. Táto bunda, keď ju porovnáme s tou Deltou, tak tiež je vrchný materiál shark skin, teda softshell-ový elastický materiál potiahnutý teflónovou vrstvou znútra, tak ako na Delte je flisová podšívka. Tá bunda navyše oproti Delte má membránu. Tá membrána má parametre 10 000 mm vodný stĺpec, 8000 g na meter štvorcový za 24 hodín je vlastne priedušnosť. Ten parameter, ten vodný stĺpec vlastne znázorňuje schopnosť membrány zastaviť vodu a vietor teda zvonku dnu, a ten parameter, tá priedušnosť, je schopnosť membrány pustiť pary, ktoré prirodzene vznikajú pri nejakom aktívnom používaní znútra, znova von, teda naopak. Tá membrána nám už vlastne napovedá, na čo bude Gunfighter bunda vhodná. Bunda je ešte odolnejšia voči vetru vďaka tej membráne, aj voči vode samozrejme. je vhodná na nejaké používanie v chladnom, nejakom veternom, nepriaznivom počasí, povedzme prechodnom, chladnejšom prechodnom období, alebo v nejakej miernejšej zime sichravej. Bunda je aj strihovo prispôsobená takémuto používaniu. Oproti Delte má aj kapucňu, ktorá je zašitá takto v golieri. Tých vreciek je viacej. Tie vrecka sú trošku také, tak inak vojenskejšie ladené. Máte ich tuto vyššie, taktiež vrecko vzadu. Oproti tej Delte, pričom tá Delta má vrecka klasicky tuto. Bunda Gunfighter je strihovo riešená tak anatomicky, slim fit, aj keď to je vojenská alebo taktická bunda, ten strih je taký slim fitkový, alebo by som povedal anatomicky. Sedí veľmi dobre, ja mám momentálne na sebe M-ko, ako som hovoril, pri mojej výške 173 a 76 kg mi úplne vyhovuje, ja bežne aj M-ko nosím, čiže dá sa povedať, že tieto bundy sú veľkostne urobené dobre, väčšinou sedia podľa toho, akú veľkosť zvyknete nosiť. Ak máte nejakú atypickú postavu a nie všetko vám sedí, tak neváhajte sa opýtať, že my radi pomôžeme. Doplním k tej bunde a k tomu využívaniu. Aj keď tam je membrána a je tam nejaký vodný stĺpec, neberte to tak, že táto bunda je nejak, povedzme, typická nepremokavá bunda, ktorá je vhodná, povedzme, na nejaké intenzívne reaky. Samozrejme, dá sa na ňu spoľahnúť, keď sprchne, ale bunda nemá podlepené švy a v prípade, že chcete niečo na nejaké naozaj intenzívne leaky, tak sú tu od Helikonu iné bundy. Na tú bundu sa hneď aj pozrieme. Bunda ECWCS od Helikonu. Tuto mám v prevedení AT Digital, samozrejme dostupné sú aj iné farebné prevedenia. Pre video vyberám vždy nejakú jednu z tých farieb. Táto bunda má taktiež membránu, ktorá má parametre podobné parametrom membrány v bunde Gunfighter. Vodný stĺpec 10 000 mm, priedušnosť o niečo menšia, 5000 g na metre štvorcový za 24 hodín. Väčšinou, keď sa pozeráme na nepremokavosť bundy, tak pozeráme hlavne na tú membránu. Tu chcem ale povedať, že treba pozerať aj na tú konštrukciu tej bundy. Ak hovoríme o nejakých intenzívnych leakoch, tak typická bunda do takýchto podmienok je práve táto ECWCS. Je to aj pre to, že má podlepené švy, teda všetky spoje sú takto ošetrené. Bunda ECWCS sa používa aj v zime, alebo teda môžete ju používať v zime na bežnú výstroj, povedzme navrstvíte sa a prehodíte sa takouto bundou. Vďaka tomu, že ten materiál už ťažko môžeme nazvať nejaký softshell, je to naozaj, počujete, taký tvrdší, povedzme hardshell, ho môžeme nazvať nejaký tvrdší takýto syntetický materiál, ktorý je vďaka tomu, že je robustnejší, mohutnejší, aj odolnejší, oderúzornejší, povedzme trvácnejší. Nie len do nejakých ťažkých klimatických podmienok, ale aj do ťažkých terénnych podmienok, keď behnete niekde medzi kríky, medzi konáre. Bunda je teda bez podšívky, aspoň tento model. Bunda je vo voľnom vojenskom strihu, nečakajte, že to bude nejaký slimfitkový strih, ktorý môžete ísť na vodnú prehliadku, určite ten strih je bližší vrecu ako nejakému anatomickému strihu, pozrite sa na tie rukávy, sú väčšie vlastne, takéto voľnejšie. Ja mám momentálne mimochodom na sebe S-ko, aj keď nosím M-ko, určite by mi bez problémov stačila bunda vo veľkosti S. Väčšinou odporúčame objednávať o číslo menšiu, ak máte nejakú, povedzme, problematickú postavu v zmysle tohto vyberania veľkosti, že ste, povedzme, nejaký vysoký alebo nižší a hrubší, neváhajte sa opýtať, veľmi radi vám pomôžeme. Ako som už naznačil, ja mám momentálne S-ko, ešte aj tak mám pocit, že mi je trošičku voľnejšia tá bunda. Hovorím trošičku, aj keď vyzerá väčšia, pretože bunda práve takto vyzerať nejak má. Bunda by mala byť vhodná aj teda v zime, keď si to proste oblečiem na nejaké hrubšie vrstvenie, a aj v lete, keď to hodím len na nejakú tenkú flistovú mikinku. koľko bude ECWCS. Táto bunda mimochodom je ako jediná, alebo tieto produkty ECWCS sú ako jediné zaradené v kategórii v Helikone, špeciálne v tých nepremokavé veci. Posledné dve bundy, ktoré tu mám, sú bunda Trooper a bunda Level 5 verzia 2. Tieto dve bundy sú z materiálu, už je to o niečom inom ako povedzme tam Delta alebo tá Gunfighterka. Materiál je takýto ľahučký, je to bunda bez membrány, môžete to zložiť naozaj do veľmi malého priestoru, v batohu vám to zavádzať nebude, môžete to použiť vtedy napríklad keď sprchne, keď začne fúkať silnejší vietor, povedzme v lete na nejakej túre alebo v nejakom prechodnom období ako vrchnú vrstvu. Ako som už naznačil, teda ide o bundu zo softshellového ľahkého materiálu bez membrány, napriek tomu veľmi dobrá odolnosť, je tu veľmi dobrá odolnosť voči vetru a voči ľahkému dažďu. Táto bunda Trooper, keď ju porovnám s tou verziou druhou level 5, tak je to o inom strihu. Táto Trooperka je vlastne slim fit strihu, vidíte, že v M-ku mi sedí perfektne a táto tu level 5 je zasa v takom vojenskom strihu. Mimochodom, toto je urobené podľa bund používaných v americkej armáde, jednak ten materiál, ale aj ten strih. Je to taká voľnejšia bunda, nejdem to na seba obliekať, alebo prečo nie, aspoň uvidíte, ako to vyzerá. Level 5 vo veľkosti S oblečená na mne, vidíte, že mi to sedí tak, ako sedieť má, teda je to také voľnejšie, vojenskejšie. Nedá sa to úplne na 100% povedať, alebo teda zovšeobecniť, ale väčšinou doteraz nám sedelo, keď sme odporúčali o číslo menšiu, túto level 5. Čiže Trooper sedí vo veľkosti, ktorú zvyknete nosiť, keď ste L-kový. Túto, keď ste L-kový, väčšinou nám vyhovovalo, keď sme odporúčili o číslo menšiu, teda M-ko. Bunda je ako Trooperka z veľmi ľahučkého a veľmi spratného softshellového materiálu, preto keď ju zbalíte a dáte do ruksaka, nebudete vedieť, že ju tam máte, môžete ju použiť, keď začne pršať, fúkať. Taktiež bunda v takéto kombinácii, ako na sebe momentálne mám, teda krátke tričko, takáto alfa základná flísová mikina z veľmi kvalitného gridovaného flísu. No a bunda môže byť vhodná na používanie povedzme v teplotách od 5 do 15 stupňov, je silný vietor, sichravo, v takejto kombinácii by ste sa mali cítiť komfortne. Prípadne ešte namiesto toho trička nejaké termopradlo a máte to veľmi funkčné, vetru odolné a ako som naznačil, vhodné aj do ľahkého dažďa. Toľko Trooper a level 5. Keby som mal ešte jedným dychom, ešte čo sa týka tých odporúčaní, že tam je to vhodné, tam nie. Naozaj to využitie tých bund môže byť veľmi univerzálne, samozrejme závisí na vás, ako to navrstvíte, ako si to predstavujete, to nosenie, ako si predstavujete, že vám to bude sedieť. Podľa toho treba samozrejme vyberať aj veľkosť, ale v zásade to odporúčanie, ktoré tu hovorím, by malo vyhovovať. Keď by som mal jedným dychom ešte raz charakterizovať všetky bundy, tie softshelky, ktoré som tu teraz prezentoval, tak Delta. Vhodná, povedzme, na nejaké nosenie skôr do mesta, veľmi pekne sedí, bezkapucne v krátkom strihu, teda naozaj na také mestské používanie do auta, von z auta, keď prší, povedzme, taký ľahký dáždik alebo zafúka vietor, určite vhodná. Bunda Gunfighter vďaka membráne a tomu celkovému strihu s tou kapucňou v golieri vhodná na nejaké outdoorové aktivity, už do lesa, poďme v ľahkej zime alebo v nejakom chladnejšom prechodnom období, keď fúka vietor, viac prší, ale zasa nie je to typická nepromokavá bunda. Na typickú nepromokavú bundu prechádzame na ECWCS. Znova, keď porovnáme, membrány sú podobné, ale konštrukciou ECWCS je určená práve do nejakých intenzívnych lejakov, povedzme ako prevlečník v zime. Treba teda pozerať na tú konštrukciu, toto boli tieto prvé bundy a posledné bundy, ktoré som tu ukazoval, je Trooperka s level 5. Trooperka s level 5, myslím, že netreba opakovať, veľmi spratné, ľahučké bundy do nejakého veterného sichravého počasia na nosenie v batohu ako rezerva, alebo na takovéto používanie v nejakých nepriaznivých podmienkach. Verím, že som vás týmto videom inšpiroval, možno, že rozšíril obzory v týchto bundách, možno, že poradil, kam siahnuť, ak sa teraz rozhodujete, po čom siahnuť, ak sa teraz rozhodujete pre nejakú bundu a nevedeli ste si dať rady s tými popismi. Verím každopádne, že to nebolo zbytočné a že nás budete sledovať aj naďalej. Ďakujem pekne.